Určite všetci, alebo teda väčšina z vás, poznáte hororový film To od Stephena Kinga, v ktorej zabíjal Pennywise. Hej, všetci ho poznáte. Tu jeho hnusnú tvaričku. Je to vlastne skrátke mimozemská vec, ktorá prišla na zem a teraz každých 27 rokov sa prebudza a zabíja deti. Jak vám to inak mám vysvetliť? Neviem. No, my sa dneska pozrieme na príbeh reálneho Pennywisa. Počujte správne, pozrieme sa na príbeh muža, alebo teda aspoň príbeh ako takého jeho začiatku, ktorý bol považovaný za reálneho Pennywisa. Ten muž sa volal Ahoj, čus, hello. Vítam vás pri novom videu a zase som vás tým naštval, ja viem, nerobte z toho ale žiadnu drámu. Dobre, pokračujeme hneď teraz a pozrieme sa na muža s menom John Wayne Gacy. Tento muž, dámy a páni, bol vrahom, ktorý zabil nespočetne množstvo obetí a patril do jednoho cirkusáckého to bol blbosť, ja viem. Patril do jednoho klaunského cirkusu, kde sa prezliekal za klaunov a žongloval s balónikmi a takto. Ale bol mega prepnutý a niečo sa mu v hlave stalo, takže poďme sa na neho pozrieť. BTV je o Johnovi natočený aj Netflixový seriál, ktorý má tuším 4 epizódy, takže si ho kľudne pozrite a my sa pozrieme rovno na jeho príbeh. Inak, kto viete, čo sú šašovia, tak viete, že vyzerajú ako čestrovia, akorát s takouto hlavou. John sa narodil v malom mestečku Chicago, Illinois v roku 17.3.1942 a zomrel 10.5.1994. Tieto dva dátumy si budeme ešte pamätať, ale poďme sa pozrieť na jeho detstvo. Jeho detstvo nebolo úplne dobré, keďže sa mu deti po škole posmievali a v 9. ročníku na základnej škole, dámy a páni, normálne sa vyhrážal učiteľke. To si teraz nevymýšľam. Vyhrážal sa učiteľke. Samozrejme, za čo vyviedla polícia a jeho rodičia spísali nejaký papier, nejaký dokument, ktorým vlastne potvrdili, že je to psychiatrický pacient a zavereli ho do psychiatrickej liečebne. Pri tomto zomretí, to zomretie bolo až vo väznici, čo je extrémne. A takýto muž zomrel až vo väznici, čo je hrozné. Ale zase povedzme si, nikto si nezaslúži zomrieť, ale tento muž bol extra zlý. Tento muž patril do cirkusu Andres, ktorý bol zložený z rôznych zvierat a klaunov, ktorí tam vystupovali. A John patril medzi jedným z tých hlavných dvoch protagonistov toho cirkusu a tých hlavných šašov. Ale čo možno neviete, je to, že ten cirkus bol zložený z narušených ľudí z psychiatrickej liečebne. John to moc ako keby nezaujímalo a žil si svoj život v tom cirkuse. Lenže jeden deň, keď žongloval s nožmi, mu tá nie železná časť, ale tá plastová vrazila do čela a on omdlel. Prebudil sa o 2 dní v nemocnici, ale úplne iný. Dámy a páni, bol žonglér. A žongloval nielen s lopličkami, ale aj s rôznymi takýmito vecami. Cirkus Andres ho samozrejme privítal s náručím a mysleli si, že je to všetko v poriadku. Do konca predstavenia vo Francúzsku, kde sa to všetko pokazilo. Koniec predstavenia vo Francúzsku bolo to, kde ho udrel ten nôž. Následne o 2 dní mali ísť do Česka na ďalšie vystúpenie. No a táto bol najdivnejšie, pretože v noci pred vystúpením, keď ešte pred vystúpením ten deň, čo malo byť v noci, sa mu zdal divný sen
o tom, že niekoho zabije. Čo je extra. Keď sa ti takýto sen sníva, tak to musíš byť úplne v háji. Mentálne myslím. A mu to tak vošlo do hlavy ten sen, že normálne v noci jednoho človeka zabil. Hej, proste ho dobodal. Ako som hovoril, bol žongler, preto s nožami docela vedel pracovať. A vedel pracovať aj s balónikmi, ktoré postupne do vás hádzal a v nich bol nôž a ním vás vlastne zabil. Toto je, dáme páni, druhý protagonista menom Stuart Robinson. Stuart bol vlastne trošku tiež narušený z druhej svetovej vojny. A našťastie to všetko zvládol perfektne a prešiel do cirkusu, kde sa z neho stal normálny človek. Toto je fotka jeho kostýmu, samozrejme, nie je to presne on, ale je to fotka jeho kostýmu. Čo viem, že Robinson, alebo Stewart, sa snažil upokojiť vtedy, keď mu ten sen povedal, že má John. Upokojiť sa ho snažil, no bohužiaľ mu to nevyšlo. Kvôli tomu teraz je už mŕtvý, pretože mu sľuboval, že do konca života bude s ním. Lenže Robinson ho opustil po tej jednej vražde. Čo som zistil, je, že za všetky vraždy, čo počítame dokopy, a aj Robinsona, zabil John 36 ľudí, čo je extra brutálne. A hovorí sa, že John vlastne niečo sa stalo v pôrodnici, pri pôrode a niečo sa mu stalo. A to bude asi koniec tohto videa. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak dajte na toto video 15 lajkov a pokiaľ to bude tých 15 lajkov, tak určite nebudem žiadny problém mať s tým natočiť 2 z tohto pokračovania. Takže určite som zvedavý, či to tam zvládnete. Budem veľmi rád a určite si pozrite aj ostatné videá. Napríklad teraz vyšlo nové video z hororového Minecraftu a pripravujeme ďalší hororový Minecraft. Takže určite buďte v strehu a pripravujeme aj špeciálne video z Prahy. Takže sa tešte na to a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!